Vy jste Slovenky? Je to také jako jasné presvedčení u vás? Ano. Celá dedina je tak. V 2016 si pocítila volanie a nutkanie choď na Slovensku. Aj to také silné, že som si to nevedela vysvetliť. Že choď, ja som sa za dva dní zbalila, došla som. Aké boli tie prvé dni, týždne, mesiace? Bol to príchod do cudziny? Alebo si mala pocit, že áno, tu patrím, veď ja som Slovenka? Ako som došla už na Slovensko, tak som sa príjemne tu cítila. Aj ľudia sú veľmi príjemní. Najprv som bola v Nitre a potom som sa sťahovala do Bratislavy, kde som aj pracovala. A kde si teda ďalej začala robiť? Ako teleoperatér v jednej spoločnosti. Uh-huh. A plán bol, že sa sťahujem tedy s môjim priateľom do Senca. Tak sme kúpili byt v Senci. A bol plán, že v Senci si nájdem prácu. No, tie plány sa zrušili tým pádom, že som v tých dňoch, keď sme sa mali sťahovať, mala dopravnú nehodu. Čo sa stalo minulý rok v júni? Sedela som v trolejbuse. V Bratislave? Áno, v Bratislave. A tak som sa proste tak, ako každý, chytila otyč, že stanem skorej, aby som vystúpila na tej zástavke, ale v tom momente, ako som sa ja postavila, tak šofér brzdil. Ja som padla. Taká tma len bola a ja som mala dojem, že sa trolejbus otočil nejak a že ma tak silne dláška udrela po hlave, akým stojím, lebo som si neuvedomila, že som padla až keď som otvorila oči. Prišla záchranka? Áno. Ja som im hneď povedala, že ja sa pohnúť nemôžem, že či nie je chrbtica, čekli mi nohy, že či mám pocit. Ja som povedala, že áno, tak mi povedali, že chrbtica nie, nie. A ma potom odvedli do nemocnice, kde ma hneď poslali na rentgen. Sestrička prišla ku mne, povedala, že nemám nič zlomené, že môžem ísť domov. No ale ja som hovorila, že ja nemôžem sa ani otočiť nejak, ani že sa nemôžem postaviť. Povedala mi, že nič je nezlomená, že nemôžem tu zostať. Bolesti pokračovali ďalej. Áno, na druhý deň som sa skúsila postaviť z posteli, že no, aj som odpadla od bolesti. Znovu volali záchranku, poslali ma znovu na rentgen, tento raz na rentgen pánovi, kde zase na rentgene, že nemám nič zlomené. Zase ma poslali domov. Do auta vojsť to strašne bolo bolestivé, ako aj vínsť na prvé poschodie, kde sme bývali. Ja myslím, že to bola celá večnosť. 3-4 dní prešlo v tých bolestí, ja som bola v tej posteli. Potom tých pár dní potom sme išli, že ideme za mojou obuvnou lekárkou, že mi určite pomôže. Ona keď videla, že ja chodiť nemôžem, že je to také bolestivé, povedala mi, že musím znovu ísť na pohotovosť. Tam ma prijala lekárka, že to všetko prejde. Aj že aby som šla domov, že potrebujem len kľudový režim. Aký bol pre teba teda ten ďalší celý mesiac? Ja som, áno, ležela plinkovaná a vypisovala tisícky mailov, či mi niekto môže pomôcť. Ležela plinkovaná? Áno. Lebo som nedokázala z tej posteli sa pohnúť, to bolo také bolestivé. Vtedy som sa objednala na súkromnú kliniku v Bratislave, tam, kde mi urobili CT-čko a kde sa zistili zlomeniny bočných výbežkov. Vtedy mi povedali tam, aby som s tým CT-čkom aj so správami hneď išla na Kramáre. Veľmi príjemný doktor hneď ma prijal a aj ma hneď hospitalizoval. A vtedy mi tak odľahlo, že mi konečne niekto chce pomôcť, že som pána doktora objala. Koľko mi bolo ľahšie, že konečne ma niekto vypočul, že čo mám boli. Máš za sebou ťažký rok života?
Mám, lebo sa veľa odrazilo aj na súkromný život. Aj mala som aj takú depresiu, aj prestala som aj jesť. Kým priateľ bol v práci, bola som sama. Veľakrát som bola aj hladná, že do večera, kým on došiel, ja som ho musela počkať, kým došiel z práce, aby mi podal stravu, aby ma prezliekol, aby sa postaral o mňa. Si naďalej s tým priateľom? Nie. Ty si si nikdy v priebehu toho roka nepovedala, bol mi čert dlžen celé Slovensko? Nie. Veľa som rozmýšľala o tom, že sa budem musieť možno vrátiť do Srbska, že to občianstvo ani nedostanem, že prečo by ma tu chceli na Slovensku, že mám tie zranenia a že to bude mať oveľa ťažšie, že možno nebudem môcť pracovať. Občianstvo chcem, lebo som Slovenka. Bez ohľadu, čo som narodená v Srbsku, som Slovenkou. A chcem sa stať, ako nielen, že som v srdci Slovenka, chcem to mať aj akože občianstvo. Spájaš si svoju budúcnosť vyslovene so Slovenskom. Mm. Ktoré mesta teda poznáš na Slovensku už? Bola som vidieť v Trnave, bola som vidieť v Púchove, bola som v Piešťanách. Nemala som ešte príležitosť ísť na tie mesta, ktoré hovoria, že sú také krásne na Slovensku. Tak. Je to taký sen spoznať celú túto krajinu? Prírodu mám veľmi rada a hovoria, že je tu veľmi krásna tá príroda, tak sa teším. Ty by si mala šancu získať aj štátne občianstvo. A to by sa všetko zmenilo, nie? To v tej chvíli by si bola úplne že právoplatný občan tejto krajiny. Strašne veľa vecí by sa pohli na lepšie. Zisťoval som rôzne možnosti. Uvidíme, čo sa s tým bude dať v rámci úradov robiť, ale chcem ti ponúknuť jednu vec. Čakajú nás hodinu na klientskom centre na Tomašikovej a chcem ti absolútne dopomôcť k tomu, aby sme ti rozbehli proces získania štátneho občianstva Slovenskej republiky. Prijal by si to?